Naša spoločnosť je otvorená, najlepšie je ale keď si odzvolená a máš ho po kolená. Horšie je, keď ho máš malý a si z horných salít. Naša spoločnosť je otvorená, ale je lepšie byť bača ako čaba, je lepšie byť chalan ako baba, ale zase je lepšie byť baba ako chalan, čo sa volá Alibaba. Naša spoločnosť je otvorená všetkým, čo nechodia furt po školeniach, startupoch, team buildingoch, workshopoch. Namiesto toho, a takto to chcel Boh, je treba hľadať večnú spásu v tom, že každé ráno sadneš k montážnemu pásu a vykonávaš manuálnu prácu. Veď všetko, čo tu človek má, len práca dáva statočná. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. A keď si filozof, umelec, vedec, herec, máš u nás zatvorené dvere, rob si to po robote, len tak ako hobby, príživník jeden, ťahaj do výroby. Naša spoločnosť je otvorená, náš národ tu bol večne od stvorenia a hovoríme o veľkom šťastí, že ako prvé Pán Boh stvoril šaštín. Naša spoločnosť je otvorená, ale pozor, rodina je len muž a žena a kopec detí. Sme tu pre deti, nechceme žiadne LGBTI. Naša spoločnosť je umelecky založená, nechceme ale vrsúkanie Beethovena, veď máme naše vlastné, krásne trávnice. Povoliť trávu, ľudia plásnite. Od diabla z pekla pochádza tá rastlina a ničí ľudstvo už od stvorenia šaštína. Ó, marihuana, nástroj satanáša, veď naša spoločnosť je otvorená fľaša. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Večer prísť domov, tresnúť jednu žene, vyskočiť na ňu, raz, dva, vybavené. Ráno sa totiž ide do roboty, sme otvorení, ale máme ploty. A spoza tých plotov počuť štekot psov, ktorí sa naspäť vracia s ozvenou. A občas spolu s tými psami zvykneme štekať ešte aj my sami. Že cudzie nechceme a svoje si nedáme. Štekáme na to, čo je neznáme. Štekáme na to, čo je neznáme. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená všetkému novému. Na facebookových stenách zdieľame pravdy o tom, ako to bolo, že všetko platia murári a Šoroš. Židovská lobby lieta na lietadlách a sype chemtrails, aby nám tu vládla. Kde sú tie
čierne opice, čo nám sem posielajú spoza hranice, aby kradli našim ľuďom zamestnanie. Budeme brániť, nech sa stane, čo sa stane, brániť to, čo tu máme celé pokolenia. A naša spoločnosť je síce otvorená, ale sme pripravení vyťať od koreňa burinu, ktorá dusí našu záhradu. Keď bude treba, tak vrátime sa dozadu. Nech sa vrátia tie časy zlaté, ako v slovenskom štáte, keď všetko bolo v našich rukách. Prídu noví, Tiso, Hlinka, Tuka, prídu sa o tých našich postarať. My chceme naspäť Husáka a Mečiara. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je otvorená. Naša spoločnosť je už vyše 30 rokov pripravená sa zbaviť okov kapitálu, ktorý našu krajinu vysáva. Vráť sa naspäť, Jalovica, Rysava, Jozef Mak, Maco Mlieč, kaštanové kone. Chceme to staré, nie je to nové oné. Naša spoločnosť je pripravená na návrat. Je pripravená závidieť a nadávať. Bojovať za nás a len za nás. Naša spoločnosť je otvorená rana, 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 otvorená rana. Vždycky chcel zahrať a dnes sa to podarilo. Díky vám za to, díky chlapci, díky všetci, užite si pohodu aj ďalej, tešíme sa a ďakujeme. Čaute, krásny večer ešte.